Jeb na to. Dobro. Nikogo nie puścimy. Bránime. Bránime, chalani. Toto je GG. Bránime. Á, tu je proste Olix zľava. Čo robí? To nie je, čo to tam bol? Rado, ja ťa odpalkujem hore, poď sem. Rado. Dobre, mám aspoň jeden bod. Neviem, kde si. Počkaj, tu? Choď tu na ten kopec. Na ten kopec tu. Čo robíš? Pedri má ban. Ukáž Pedri, ban. Kde ješ? Len! To ja jebem hen takéto triky vajovské skúpe zo zosady. Kde si Dominik? Kde si Dominik? Jednutý to nie je skúpe. Je dole. Kto to počí ti? Počúvaj, prečo je silnejšia hra? Chod do piče. Dominik. Fajtuj ho. UFC, pas vydal. Utekaj. To je zlobno do piče. Jebaj, skurvený. Tieto mapy. Chyba. Sokames, čo si hovoril? To ty si piči, Simon! Ale to je piči, tam sa nepostane. Uni, ty kokos, Počul si to? Vyhoď ma! A ja ti hovorím, že henty, čo sa iba tak bijú, aby som ich normálne banoval do pide. Ale tak sa tu bijú. Čo je? I'm na hru, kurú! Piči. Nejdem, Matku si drgaj, piči na budúce, ty buzerant! Ale musíš prvé trafiť, lebo ja potom si netipnem dobre. Poď. Nice! Rovno. Nedolava, rovno. Nerovno, kámo. Isto nerovno. Tak chod doľava. Je pravá, ľava. Chod doľava. Aha! Tak ty si kokot. Není šanca, chat, že bude trikrát po sebe. Tam není šanca, že to slovo tým pomôže, chápeš? I'm not going to be able to do it. Jaj, boha. Ja si z toho žola. Ten žolo tam strašné vrejskanice dáva. Čas. Čo sa stalo? Ty bláj, si sa zajebal, ty skurvený had, slisky. Lebo... A tak tam skače, jak kokot. Ježi, jak sa vypumpoval. Nezhodí, neboj sa.
Kiko, čo robíš? Ja bojím! Pus ma, nesta, ja musím ísť, pusíš ma? Dobre, dobre, kam teraz, piči? Kto to je? Kto tam je? Minus? Vľavo, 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 vľavo. Piče. Čo robíš, cigán? To sa jeba. Poď, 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 poď! Nepuzí, nepuzí, nesta. Poď, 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 poď! Nevadí, poď, poď, nevadí! Poď, rýchlo, rýchlo! Si zomreli. Normálne dnes to zahral na toho čínskeho, korejského kokota. Čiže nechcel ich púšťať. Čo povedal, že skapú všetci sa. Zmenši si hlavu.